Letné prázdniny sú už definitívne za nami. Po 2 mesiacoch voľna sa opäť otvorili brány škôl. Pre učiteľov, žiakov, ale aj rodičov sa tak začal každodenný kolotoč rôznorodých povinností. S našou kamerou sme tentoraz zachytili otvorenie nového školského roka v areáli 8. základnej školy na ulici Kapitána Nálepku. Na zaplnenom školskom dvore riaditeľ školy privítal pedagógov, rodičov a žiakov, medzi ktorými samozrejme nechýbali ani prváci. Ich tváre boli plné rôznych očakávaní. Prostredie základnej školy je pre nich niečím celkom novým a v týchto dňoch sa na ne s väčšími alebo menšími problémami adaptujú. Do školských lavíc ich zasadlo dovedna 75. Škola má však plnohodnotné žiacke zastúpenie aj v ďalších ročníkoch. Základná škola Pavla Horová má v tomto školskom roku 700 žiakov. Trend, ktorý sme nastolili pred 5-6 rokmi, stále je stúpajúci. Stále sa snažíme ten počet 700 žiakov udržať. Títo žiaci sa budú učiť v 27 triedách a 10 oddeleniach školského klubu. Kým žiaci si počas prázdnin dopriali absolútny oddych, vedenie školy sa venovalo aj pracovným povinnostiam. Výsledok však stojí za to. Z projektu Európskeho sociálneho fondu zabezpečilo rôzne učebné pomôcky, rozšírilo knižný fond školskej knižnice. Dlhé roky vyniká svojou pestrosťou a početnosťou. V súčasnosti je v ňom zhruba 1000 kníh z oblasti beletrie a odbornej literatúry. Chystáme pre žiakov ďalšie prekvapenie, hlavne pre žiakov 5. a 9. ročníka. Tí, ktorí disponujú tabletom, prípadne iným softverom, teda hardverom, ktorý je akceptovateľný, budú môcť využívať digitálne učebnice, ktoré sme začali vlastne digitalizovať už minulého školského roku. To znamená, že žiakov odbremeníme od nosenia ťažkých aktoviek a budú môcť využívať digitalizované učebnice, ktoré si digitalizujeme sami. Nový školský rok sa však nezačal len na 8. základnej škole. Školské zvonenie sa rozozvučalo aj na ďalších základných školách v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Začiatok školského roka je vždy, okrem iného, aj takým očakávaním zo strany verejnosti, učiteľov, žiakov, čo prinesie. Tak samozrejme vieme približne, čo očakávajú jednotlivé školy, vieme, čo očakávajú jednotliví učitelia. Vieme, čo očakáva verejnosť, ale nie všetko je v možnostiach treba zriadovateľa mesta tieto očakávania naplniť. My z našej pozície sa usilujeme o to, aby sme čo najviac očakávanie naplnili, najmä vo vzťahu k objektom škôl, čo sa týka materiálno-technického vybavenia. Investícia mesta do materiálno-technického vybavenia škôl sme sa venovali v minulom vydaní novín Mistral. V týchto dňoch už teda majú žiaci za sebou prvé dni v školských laviciach. Opäť na nich čaká 10-mesačný vyučovací proces, ktorý tradične vyvrcholí v závere júna.